Krásny, aj keď v dnešnom prípade zasnežený deň vám prajem. Ak ste zvedaví na to, čo nové sa udialo vo svete showbiznisu, ste na správnom mieste. Vítajte v Top Star. Uhaste si cigaretu a zdvihnite zadok z gauča. Asi tak by sa dal v jednoduchosti prezradiť trik Jožka Vajdu, ako vyzerať aj po 60-ke k svetu. Z Jožka je nový človek. Návrhári sa pri prípravách na ceny britskej filmovej a televíznej akadémie naozaj potrápili. Zadanie od herečiek bolo jasné. Čierna. Prasklo, kto je tajomným priateľom zlatej olympioničky Ester Ledeckej. Neuveríte, čomu sa venuje. Podrobnosti nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk. Nemá problém pribrať niekoľko kíl a pokojne sa vyzliecť pred divákmi či priamo pred kamerou. Dobrý herec, akým Alexander Barta bez pochyby je, jednoducho urobí pre úlohu všetko. Na obrazovke zvodca v súkromí milujúci manžel a otec. Pozrite sa, kam zobrala hviezda 50 odtieňov sexy herec Jamie Dornan svoje baby. Rozkošné video nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk. Deti majú kopec zábavy a pracovné prázdniny považujú za tie najkrajšie, aké zažili. Veď povedzme si, malí herci z obľúbeného seriálu majú akoby trojmesačný pobyt v tábore. To, že skupina Corbin Dallas má polročnú pauzu kvôli otcovskej dovolenke speváka Juraja Benetina, už asi viete. Čo možno neviete, je fakt, že zvyšní členovia vás čoskoro prekvapia niečím novým. Už o malú chvíľu sa pozrieme na zásnubný prsteň herečky Kristýny Grepelovej, ktorý nám exkluzívne ukázal. Radek Bakaláš je jedným z mála finalistov show Československo má talent, ktorý dokázal chytiť šancu za pače si a stále sa mu darí. Najskôr rozchod, teraz svadba. Populárna herečka z komediálneho seriálu Prázdniny Kristýna Grepelová sa zasnúbila. Slávna speváčka zaškriekala americkú hymnu na úvod významného zápasu. Smiali sa jej nielen basketbalové hviezdy, ale aj celý svet. Záznam nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk. Majte sa pekne.